Už dlhší čas mi chodia na e-mail správy, aby som urýchlene poslal svojej chorej príbuznej do Ameriky 10 000 eur. Ale ja žiadnu príbuznú, ani zdravú, ani chorú v Amerike nemám. Za to však viem, ako sa prihlásiť na školenia Digitálni seniori, kde sa naučím, ako podobným podvodom čeliť. A teraz už len počkať na SMS. No, prišla mi potvrdzujúca SMS, všetko prebehlo v poriadku. Teraz musím počkať na ďalšiu SMS s termínom školenia. Zároveň som dostal informáciu o linke call centra, na ktoré sa môžem obrátiť v prípade nejakých otázok. Tak, je to. Práve mi prišla správa s presným časom a adresou môjho školenia. Informácia mi prišla včas, takže sa v dostatočnom predstihu dokážem pripraviť. Odporúčajú mi vziať si 10 a okuliare na čítanie. No, okuliare mám, 10 si pripravím pred školením. A školenie sa začína presne o týždeň. No, a ja sa teším na nové vedomosti. Do SMS-ky som dostal presnú adresu s miestom školenia. No, vidím, že som tu správne. Po každom z 5 školení musím vždy tablet vrátiť školiteľovi, ale po tom poslednom 5. dostanem svoj vlastný. Dnes idem na posledné 5. školenie Digitálni seniori. Počas posledného stretnutia si prechádzame niekoľko záverečných tém a odporúčaní na ďalší rozvoj digitálnych zručností, napríklad v aplikácii TUCAT. Táto aplikácia mi pomôže zopakovať si vedomosti a rozvíjať ich ďalej. Gratulujem, tablet je váš. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Ďakujem. Tak, a teraz si môžem tablet zobrať domov a zavolať povedzme vnúčke. Tá bude prekvapená, keď uvidí videohovor odo mňa.